Tak čaute, ideme urobiť video, ako losujeme náhodných víťazov na Instagram raffle, takže bude to všetko zdokumentované v podstate bez ostrihov, bude zostrih asi len medzi kecami, medzi užívateľmi, aby sa to nenaťahovalo na hodinu a pol, kým to budeme vyberať, alebo na neviem, 20 minút, takže budete vidieť, že to je proste legit a je to random, takže v podstate ideme na to. Dobre? Žrebujeme pro... Ešte, aby ste videli, tak vlastne tunak máme všetkých zaradených súťažiacich, ktorých bolo tých regramov Fucho Beezy Pirate. Na hashtagu Fucho Beezy Pirate bolo vlastne vyše 1600. Tu sme si vlastne cez Iconosquare zobrazili všetky tie posty od všetkých užívateľov, takže tu to vidíte. A je to v podstate, aby ste videli, že to od prvého postu, tak tu je vlastne na konci, respektíve na začiatku je prvý post. Ak to tam vieš zazumovať, tak tu vlastne vidno, že Fucho postol prvý, takže není ukrátený v podstate nikto. Je tu všetky tie posty sú tu a ideme na to náhodné losovanie. OK? Dobre, takže losujeme prvého človeka. A tým bude... Bude ním. Počkajme, kým sa to načíta. Better than yesterday. Tomáš Šašinka, ktorý súťažil o veľkosť US10. Troch kamošov tu má. Skontrolujeme profil. Že či je reálny, či to není len nejaký jednopriateľový regramovací profil. Tomáš má reálny profil. Má celkom pekné kúsky v zbierke, takže gratulujeme. Takže losujeme druhého šťastlivca. Vylosovalo sa nám tu niečo náhodné. A je to Jiží Turner. A súťaží o veľkosť US9. A troch kamarátov tagol. Pozrieme sa na profil. Profil je reálny, žiadne duplicitné postovania. Takže gratulujeme. Jiží dostal sa po svoje Yeezy. OK, takže losujeme ďalej. Takže Luky Šuli, hej. Súťaží o US7,5. Traja kamoši sú, pozrieme sa na profil. Jasné, typek tu má selfiečka jak pán, je to jeho. OK, losujeme ďalšieho. Poď. Dobre, takže je tu Liminach. Pozriem sa na profil. OK. Šéfko je legit. Ale dúfam, že bude vedieť dojsť si osobne, pane. Takže snáď sa pohybuje niekde tu v Prahe alebo poblíž. OK, máme tu ďalšie. Tchankel. Zosem. Pozrieme sa na profil. Troch ľudí tagol. Tak vyzerá byť v pohode. Takže je to jeho. MZA Scarehead US12. Pozrieme sa na profil. A typeček si ide jedlo a Snickers. Takže je to tvoje, brácho. Máš ich mať. OK. Ešte koľkých ľudí máme? Ešte dvoch ľudí máme vyžrebať. Takže ideme na posledných dvoch. Čo, pán dneska strieľam. Dobre. Richard Schwanz. Uvidíme, či je reálny. Rišo, nesklam ma.
Ríšo je pán, Ríšo má dobrý profil. OK, takže máme mať US 10,5. A posledným víťazom bude... A tento nebude, pretože pán Snape tu má napostovaných... Ty kokos, má asi 300 postov. No pozrieme sa na jeho profil. A ešte dokonca dve veľkosti, dokonca tri by pán Snape chcel. No a takto vyzerá jeho profil. Takže presne takto by nemal vyzerať súťažný profil, vážený. Takýchto ľudí určite nevyťahneme. Sorry, pán Snape. Takže losujeme posledného víťaza. No. Niekde tu pri vrchu ho dáme. Je to Tomáš Gubá. Ale Tomáš nám neuviedol svoju veľkosť, takže nič. Je, uviedol 8,5. Je to tu v komentárii, bratu. Ty máš jediné šťastie, že si sa okomentoval. Sám seba. A pánko vyzerá byť legit, takže gratulujeme. Takže videli ste, ako prebehlo zlosovanie. Čakal som, že bude oveľa viacej komplikácií alebo fejkových profilov alebo proste špekulantov, ktorí sa snažili repostnúť ten post 10-20 krát. Sorry, ale za takéto veci vás proste diskvalifikujeme. Ako vidíte, dokázalo to spraviť proste niekoľko ľudí, pravdepodobne stoviek až tisícov normálnym spôsobom. Dali tam ten jeden entry, mali proste normálnu šancu vyhrať tak ako každý iný. Myslím, že ak vám niečo na tom losovaní vadí alebo tak, posielajte nám nejaké komenty. Každopádne viacej legit už to pre vás nevieme spraviť, takže dúfam, že vám to bude stačiť takto a môžete si po tie potopánky prísť, víťazov budeme kontaktovať správami, tých, ktorí tu odzneli. Môžete si po ne prísť vlastne v sobotu ráno, to bude 22. to je? 22. že? 22. si môžete prísť medzi 10. a 12. po tieto pánky do Prahy, do Foodshopu. Predáme vám ich prednostne samozrejme s tým, že ich máte isté, svoju veľkosť, akú ste si vybrali, tá je vaša. A samozrejme nezabudnite na to, že v piatok budú prvé check-iny na In-Store Raffle. Bude k tomu party, prednáška od Jemiho, ktorý spolupracoval s Kanye Westom a podobné veci, takže program bude bohatý, jedlo a pitia, všetkého bude dosť, bude to tu super. Určite na ten raffle dojdete, aj keď tieto pánky nechcete, určite to bude stať aj tak za to. Takže vidíme sa v piatok a v sobotu a potom vám budeme držať palce v normálnom in-store raffle, ktorý bude prebiehať podľa pravidel na easy.foodshop.cz. To je z mojej strany všetko a teším sa na vás osobne v sobotu a v piatok. Čaute.